To je čierno-biele, že? Nemusím riešiť nos, áno, ani nič. So všetkými mojimi pedagógmi, s ktorým som si rozumel a ktorí mi dali podľa mňa fakt veľa, som stále v kontakte. Takže vždy, keď mám nejakú otázku, tak si zavolám alebo sa stretnem s mojimi pedagógmi. Čo odporúčam aj študentom, ktorí teraz ešte stále študujú, že toto fakt odporúčam, že ostať v kontakte s pedagógmi aj po ukončení štúdia. Takže každá moja otázka, ktorú som sa nespýtal, bola zodpovedaná, alebo aj si myslím, že bude. A to si veľmi vážim, že mám takýto vzťah s pedagógmi. Od AI máš teraz možnosť dostať instantnú odpoveď aj na akože sofistikovanú otázku. A teraz, ako ty ako študent máš pracovať s tým, že máš tam toho profesora, ktorý ti 1,5 hodiny dáva nejakú prednášku, 1,5 hodiny v dnešnej dobe fakt veľa. A ako ty máš ako študent toto považovať za omnoho relevantnejšie a ako to máš nasávať o mnoho viac ako tú instantnú odpoveď od tej AI.